Ahojte, na dnešnej hodine tvorivých dielničiek si nakreslíme takéto dážďovky. Predtým ako začneme si prosím pripravte ceruzku, gumu a fixky alebo farbičky farieb, ktoré vidíte. Náčrt je veľmi jednoduchý, nakreslite všelijaké krivoľaké čiary. Môžete skúsiť vlnovky alebo špirály. Každú čiaru potom obkreslíte tak, aby bola hrubšia, z obidvoch strán urobte malý oblúčik. Vznikne telo dážďovky. Na jeden koniec čiary pridajte malú bodku, bude to oko dážďovky, takže tam bude hlava. Náčrt môžeme vygumovať a celé telo pokryť malými rovnými čiarkami. Vzniknú tak obrúčky, lebo dážďovka je obrúčkavec. Občas môžete pár čiaročiek vynechať alebo dokresliť ústa. Nakoniec celé dážďovky vymaľujte, inšpirovať sa môžete fotkou vpravo. Rovnakým spôsobom viete nakresliť aj červíka. S pomocou ďalších dvoch videí v linku v popise tohto videa tak budete vedieť nakresliť takýto jesenný obrázok. A ak sa ti toto video páčilo, nezabudni mi dať like a subscribe, aby sme kreslili aj o týždeň. Ahojte!